Milujem prírodzenosť hladkej kože a desia ma drastické riešenia. Preto odporúčam revolučnú starostlivosť Dermacol Botocel. Intenzívny liftingový krém na okolie pier a očí vklepávajte každý deň. Potom naneste pleťový krém Dermacol Botocel. Už druhý deň uvidíte rozdiel. A ešte mám pre vás jednu novinku. Zaregistrujte sa v našom e-shope www.dermacol.sk a získajte kredit 4 eurá na váš prvý nákup. Až do konca marca poštovné zadarmo ku každému nákupu od 11 eur. www.dermacol.sk.